Ještě na vchodu druhé světové. Kde utečeme? Ešte som s tvojím dedom karty hrával v zákopoch. Kde tebe? Kde si skočil? Čo, ja neviem, ja neviem za tebou. No, dobre, no. Granulka, dneska nie. Poďme do tohto mesta. Dobre. Tam už budú ľudia. To čo, Dostane... plánujeme hrať aj Bloodhunta? No jasné. Len ja ešte predtým pozriem na internete, že ako sa obdivuje. No však tam pri tom onom je na tým chalanisko, ne? Nie, tam, ale tam to není. Ty si chceš potom označiť, kde to je. Jaj? Ne, neriu. Ja tu mám návštevu. Pekne, vidím ich a ja som bez zbrane, nemôžem ti spomôcť, lebo dostanem na buču teraz. Počkaj, skúsime ísť tady tam. Toto nájdem voláku tu. Búchačken. Jeden je dole. Skok sa, tam som mu skoro behol do oného. Ja som vedel. Ja som vedel toto. Dobre sme im Ty nabehli. si dole. Áno, dobre sme im nabehli. Vyskokor, riadne si slabý, a čo teba do toho? Čítal si popisek streamu? Tak si ho prečítaj. Vidím, ako tu dostanem headshot. Čo to bude žen tak dlho stepovať, tak áno. Tak musím, nemám na výber, nemám zbrane. Pekne, pekne. Tak počkám, kým odídu a pôjdem ťa tuto uživiť. To meráme presne, jak hovoríš. A mne to nemôže pokaziť, to je len hra. Umreš, postaví sa. Keď v živote padneš, vtedy sa postavíš. No to už neviem. Alebo zostaneš ležať a bez tam je kvasnica. Už máš jedno. Kámo, ja dávam, jaké múdra dneska, to pôjde do klipu na TikTok. No to by si mal. Ale pozeraj, pozeraj, tak to tu ide. No neviem, kedy to zestrihám do riti. Páte nie? Riskokor, bež dlho rýpať. Dostaneš bana Víš čo, iba radšej pred oného, toto stream. Keď mieniš rýpať. Iba aj preč, lebo vyfasuješ ban. A som dead. No, konečne. Konečne. Daj ready. Ready up. Madre, ste sexy kamo, aj ten si asi vyfasovať oné timeout. Chcem, dáme mu. Daj. Čo? Zajem také zbytečné reči. Chlapci, tu bude tvrdá disciplína v tom čete. Nadávky, hneď ban, bez milosti. Hej, bude čas, dobre, potom sa dohodneme. Dáme, oné, zahráme si aj s Zetrixom, čo ty na to? No. Abaka, zmažaj skin, nemám kamo, nemám. Nové herkatka, Michal Urbanec, jasné. Oliver, neviem, ty víš, aké slova som myslel. Raže Warzone, kamarát, milé rád by som, ale Warzone mi nie je tu na počítači. Kamarát, čo tu nie je, na čo my sa myšli. Ale len to nehaj tak, dobre bude, nehaj tak. Budem nasadnúť. Kde si zas, ja s tebou už nikde na nič neznásadám ani len na bicykel. Minule si to skákal jak oni. Klokan. Dobre. Tu nastúpiť ide. Dávaj. Aha. Už to je, ideme na zon. Opa. No a že hýbaj, sani si s ním. Pozri, jak jazdí. Kámo, nestrila po nás Volodo? Je to, ja som dal turbo nejaký. Ty kokso. Počkaj. Tu je v rokovni sa tak si dalo, že mám vedne.
Jako ty mi chceš povedať, že my sme sa vozili na motorke a máš len brokovnicu? Hej, poď, pokračuj. Kámo, tak ty si jaký frajer. Hej. Toto chcú vyvúci na tento baráci. A tu, nech to bol. Áno, áno. Tebe dať volačo do ruky. Oni nám to tu komplet vybrali. Je volačo hore? Áno, je tu, samozrejme, hneď padnem. Kámo. Kde je? Čak tu venku po mne strílajú a hneď dvaja. Jeden je dole. No poď. Poď, kámo. Poď. Čakám na teba. Kde máš druhého? Tu je pri mne v tej budove, venku. Hej, tady idem ti na pomoc. Dočkaj, ale z ktorej strany dojde, lebo tu môže dojde. Jasné. Nemohol si dočo minútu skorej. Trofí Emer, ja mám poďme 6 lajkov, čo ty do... len to vybústí. Nehyb sa. Ty mi to zručil. Áno, lebo som sa pohol. Patrik, bože, nehraj to. Bolá ťa oči, keď to pozeraš, tak to nepozeraj. Aspoň prdelačku voláku máme, dočkaj. Wow, a na čo mám toľko zbraní? Ja sem tu svoj obl... A slepica, počkaj. Tam musí byť. Poď. Kde si? Tu, ideme po tú motorku a ideme preč. Tu zás mám ísť na tebu, s tebou na motorku. No a... Odkiaľ sme prišli, nevieš? Čo sa mňa pýtaš? Čo z dola? Od tohto domčeku. Odkiaľ? Ja už to vidím. Toto si vezmem. Wow. Idem vo teba. Čakám tu na teba. Kámo, to bol jaký odpík, hej! No, naspäť. Ale pozri ešte aj cú a to je, a hoď sa na zadne. Len si jazdí. Sme dojazdili, ideme sem. No, to sme sa dlho teda povozili. Tu máme lúčiť, ja nemám nič. Však. Super. Vyspeš na toto. Našiel si kejsku? A ja som našiel kejsku. XP-čka, fajn. Fajn, novú. Prečo mám taký pocit, že sa mi rozesrala myška? Čo to robíš? Neviem, ja som z teho tie modrý džus. Poď hore, poď sem. Čo som z teho? Poď sem, hore. Ideme, prečo? Poď za mnou. A kde si? Hľadaj. Nie, nelez za mnou. Vráť sa do tej diery, ideme na druhú stranu. Pánu Ladov. To je ako, ty si tam musel voľa koho vidieť. Nevidel si tam nikoho? Nie, poď. Dohyluj sa, doplň si životy, kámo, nemám. A skoč, ideme tam, do mesta. Aha, tu je traktor, tak jeho zničíme. Toho bude jedlo, Vidím, hýli, nie? Vidím, no. Jak to je teda ten, čo ti dáva? To není on, ten to ti nedá nič. Jak víš? Tak vidím, by to tam musel mať napísať, ne? Ľudia. Takže neviem, či on nás videl, ale asi nie. Nastup. Aha, tam bol. Tam bol. Ja idem po ňom. Tu sa strieľa. Aha, nedáme.
To hnedáš. A kde je? Zas mám motor, páne bože. Oliver, ako sa má? No momentálne v zápale hry teraz kámo. Jako, ty nepotrebuješ cestu, čo? Nie. Ešte si nemôžeme umrieť na motor. Tam sú, tam je robot, nejdeme dať robota, či bossa? No radšej nie. Prečo? Ty sa bojíš bossa? Hej, hlavne keď sú tu ľudia. Idem hore. Nevydržím, máš málo HP. Nevadí. Kámo! Krížová palba. Veď, veď, vyzím. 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 Hen tam je pilot, tak to pripojím. Hore v tej budove. Počkaj, o, po mne strílajú. To ja som prdeli. Ja tu si ty. Tu máš banda, že daj si. Nasral som ich teraz. Filip Klima, čau. Že by sa tu zabávam. Moj jeden je dole. Už aj druhý. Je. A kde je boss? Neviem. Toto si daj, toto si daj. Ten medkit. Aha, ľudia ho vyhrali. Pekne sa tam štrila. Tomu ver. Filipko, dneska hráme len duo a potom ste mi ísť hrať oného Bloodhunta. Takže dneska ne. Jeden knorby, ideš mi pomôcť? Počkaj, healujem sa ešte. Nemôže za to, že to tak pomaly trvá. Je to metky. Ešte je tu boss. Ja viem, ale ja mám reálny. Dole, boss, máme kartu. To je pekné teraz momentálne. Najprv by som dal dole tie ľudia, ale... Seraš, kámo. Koľko ich tam máš? Kámo, Filipko, ty si blázen, díky za giftíky. Kde idem? Nice. Kámo, to sú ďalší dvaja. Lebo dobre, dorazil som. Obidvaja stále stali. Dorazil som. To je pekné, ono je tu vyššie. Ešte jeden minimálne. Ale neviem kde, poďme nájsť niečo, kde sú tie karty. Však by som mal mať pri sebe volačo, ne? Čo máš, ale ideme potom. Počkaj. Ideme? Díky Jodido, díky, díky, ja, kde si? Preč? Ideš a idem po tie karty. Kámo, ty vždy zmizneš a ja neviem, kde si. No počkaj, to nie je dobré, že som momentálne chvíli zmizol, takže tu mám ľudí. Vidím ich. Jeden knok. Dole. Ja viem, tak to ma dáde. Dobre, ja, tu máš red eye. Oni nesieš? Tu je ta karta. Tu je ta karta. Tak poď. No počkaj, lober ju ty, lober tú kartu. Dobre, a pome. No ale ide. Čak do trezor. Ja, ono nám to ukázalo, kde to je. Poď nás.
Ja ste pripočeli. No, davaj, hibaj. Siju, možem s vami dneska niekamo. Johnny, to ty si blázen. Ty ako, ty si sa išiel zabaviť bez mňa, hej? Hej. Ty si kamarát. Ešte sa musím vyhilovať. A ideme. Zabíjaj to bolo tak. Pomeň. Máme trochu problém, nemáme sa umať. Á, motorka. Ideme na motorke. Ale zase na motorke. No. A kde je ten trezor, do ktorého máme ísť? Aha, už ho vidím. Na mape je označka. Kámo, to je kšeft, jak hovado. Čo konkrétne? Však v tom trezore. Hej? A táto motorka je nejaká vás? Opa. Ty čo robíš, prosím ťa, šatili? Kámo, nie, more, odezaj papír od auta. Moment, odezaj papír od auta. Počkaj, však tu je ten vietor. Ideme do toho vetra. Kámo, to máš jakú šupu, hej? To ti po ňom strieľa, že? Áno, a je ich tu vác. Tam mi dostala. To nechuj tam, nie? Teď je tam viac. Ale ja si chcem zastrieľať. A jedného máš hneď pod sebou, tak kde ideš? No, zabili. Háááá, ty kokso, to čo ma trafil, s čím? Do sniperku, ty si zastrieľal. Zastrieľal som si. Idem ja na večer. Dobrú chuť, Jody, do job, dobrú chuť. A díky, užijeme si to. Ešte žiješ? Žiješ. Teraz som ťa oživil. Super. Ber rýchlo zbrania, je ich tam veľa. Mám pištol. Teda pozeraj, toľko ich tu je. Pober si to. Aj nábojov máš do všetko je to. A to mi daj, to som... Sice nechcel. Sniperku vymeníme. Počkaj, nejaký dústy mi tu poslal ten rekrutér, mu to idem akceptnúť. Aha. Dobre. Aj tu máš veľa lútu, všade. Vím, vidím. To si ich dal ty dole? Jo. Ty si oký dobrý kam. Mám 8 kilov. A tu máš dobré zbranie zlaté, aj všelijaké. Dobre, dobre. A ideme do zóny, nie? Aha. Pome. Počkaj, náboj im tu nenechám, všetko si poberiem. Ter, máš to omedzené, veľa toho brať nemôžeš. Mám 3 kľúče, to mi je asi na nič momentálne. Asi tak. Rústy, ja ti to neprijmem. Pamuj to zbytečne. Martin Papulák, dneska hráme len duo. Sorry chalani. Nebojte sa, bude fanovšikovský stream.
Len hitneme 10k followerov na onom, na TikToku. Hlavne treba dávať bacha. Aha. Tu budú takde ľudia, chcelo by to niekde zakrempiť sa do klíku. Ne, tam vidím taký pekný kríčok. Poď do stredu zóny, šer, hneď tam už není zóna tam, kde ideš. Počkaj, no čo sa to krúti tak divne? Tak, Terkill, dáme win, uvidíme, čo to neposerem, zas jak vždy. A kde si? Lípko som skovaný. Kde ma ja? Poslední 4 ľudia proti nám. Aha. A jeden je priamo predo mnou. Nemáš grana náhodou. Yellow. Jeden knock. Idem za tebu. Asi ho aj dorazím. Dobre, schovaj sa. Až si na to, schovaj sa. Ale ja sa nebudem schovávať, ja si strieľať. Mám... Sa ti to moc nevyplatí. Moment prekvapenia. Aha. Tak moment prekvapenia je tu. Hej. Počkaj. Tak, poď dozadu. Počkaj! Kámo, ty pudeš! Aha, už je dole. Daj si to tak do seba. Ty si mi bol zariťu, čo? Je tu už aj ďalší tým. Dočkaj, login. Ten posledný. A ty vyzerajú by naložený. Už idú po tebe. Tak ale! Daj ho dole, daj ho dole. Je to tam. Vyhrali sme, chlapci, konečne prvá výhra. Mirek ťa pozdravuje, Zetrix. Chlapci, prvá výhra. To ma pozdravuje? Volá aký Mirek. Mirek. Aha. Chlapci, to bude na klipe, ja. Na TikToku, prvá výhra moja. Teda vďaka Zetrixovi, ale... Hej, aj Mirendo. Nazder. A ja mám ozaj obmedzený ten oný stream do svatého. Prečo? No už o takomto času som mal cez 1500 zobrazení a mám len 700. Smradi. No. Vajnda turist, zahraš? Dneska nie, sorač, kámo. Ja to ide? Nie. Je to tam napísané. Výborné. Poď, ideme preč, to nič není. Ideme do toho mesta. Počkaj. Abakaz, máš dobrý svých kubík, díky. Tam bolo zdíľa po nás. Kde? Vidíš ho? Nevidím, ale lítalo to odtáto. Daj ho dole. Jo. Výborné. Pitony. Ešte tu je takto, ale ja nevidím. Čo je tvoje, je aj moje. Ľud mi ho nevyzrať, má 20 HP. Nechaj mi ho. Huhu! Zadar si ľud. Zadar si ľud. Ja som chcel kill, ale nevadí. Ja kill si stalo. Tady... Kámo, ja už mám 2 killy. Dobre je. Dá vyhrať teda. Ongral, čau. Díky. Nemôže všetku slávu vyžrať len ty. Nie, volá čo aj na mantáka. Ve toto, hentam v ľude. Zatal som full. A mám len 16 nábojov, čiže moc toho neuhrám. Dáš pak 2 černé bodky, neviem či, jak to mám čítať, ale hrám na dneska so Zetrixom.
A potom ideme chlapci Bloodhunt a potom budeme hrať netopírov. Toto je voláka nová brokovnica, tuším, ne? Aká? Tuto pred tebou je. Kde? Tu dole, tuto. Ja dole nie som. Jasné. No tu ľudia, tak dávaj bach. Nechce sa mi to znova obdivovať. Jasné. Kde ich furt vidíš? Tu boli. Neviem, tu boli pred chvíľou pred nás. Ja nevidím nikoho. Hej. Práve tam čakal na teba. Nevidím nikoho. A boom, objaví sa pred tebou. A ty si sa tu tiež zebral, prosím ťa. Ja som ho zabil. Však dobre, ale ty si sa tam kde objavil? Ja neviem, díky za ružičky. V tohto glidu. Vyplénou som išiel hore a zrazu boom, vidím ho pred tebou. Pekne. Som ešte taký kamaráta. Kámo, minule som tu s parťakmi hral a víš, odkiaľ po nás strieľal? Ze strechy. Ja ho aj počujem, ale neviem, kde je. Samo Horvát, ideš Fortnite, s fanúšik mi dneska ne. Nevidíš ho? Nie. Voláde tu kempy na 100%. Všade jasné, už idem na strechu, hore sa pozrieť. Aha. Na streche je takto, ale to je asi robot. Počkaj, ja som tu našiel zlatú baňu a mám takého sprostého tušáka, že tu voláde aj bude. Našiel som zlatú baňu. No? Jak to bolo tedy s tým mestom, keď sme tam išli? No, presne tak ďalej, ináč to pravda. Kámo, zlatá baňa, bárov som ležal. Kámo, našli sme, zase tu je tá lama fialová. No, tak si uži. Ideme po ní spolu? Ja tu lutujem teraz oné náboje a zlato. Dáme hore. Kámo, dal som ho. Dal som ho a roboti mi pomohli. A oni idú po ňom. Dal. Oni idú po ňom. A dal si ho dole? Však idem po ňom. Ja neviem, či ho dali roboti dole alebo ja. Ale vím, že ja som mu naložil. Počkaj. Potrebuješ pomoc? Idem. Tu je. Aj ty ideš po ňom. A kde je? Tu je! A dvaja sú! Oni sú dvaja. Do prdeli. Kámo, teraz som si všimol, že máš kúpku. Áno, prvýkrát som vyhral s Zetrixom. Aha, má tiež malý prorunku. Kámo, si borec, no. To bola väčšinou Zetrixová zásluha. Ani hit mi nedali. To ja som vyfasoval, lebo som musel prebíjať dveriky. No ja som myslel, že iba jeden, ale on celú dobu bežal za parťákom. Čo tam tancuješ? Nešaj, aby sa nedostal hrebka do sypov. Nedostaneš do hlavy, dostaneš do hrebka. No, ale do hlavy ma labie do hrebka. Nastup. Počkaj, tu sú veci. Idem si ich pobrať. No, neby to bol extra loot. Dneska nehrám tu a dneska hrám za Zetrixa.
Čo je? Čo si sa zasykol? Nedá sa to. Chcel, že ti tu nie sú schody, že pôjdem hore. Ja. Ale nie je to zrejme. Čo potrebujeme vy. Nastup. Čo som zlezol? Chlapi, Emer, keď budeš podporovať tento stream, budeš chodiť na streamy, tak potom budem uvažovať, že to mám ďalšie podľa. Kámo, ty si nasral tým pohľadom. Ľudia, ty vyskočí z motorky a neáž ma tam. Ľudia! Kámo, to je ako toto. Je dole. Ja už s tebou na motorku nejdem, kašlem ťa. A mal kľúč. No vidíš. Ľudia, skočí z motorky a mňa nehá tak. Kámo. Takže parťák. Tedy, čo som mal robiť? Treba ho hneď splniť. No tak ale poviem, a nie si zmizne z motorky. Tak idem na druhú stranu. Som mohol skočiť aj ja. Tak to musí ťa napadnúť, keď skočím ja. Tak ale ja som ťa nevidel, že ty vyskočil, len som videl, že letí motorka prečo. Máš tam veľa healov, tak si ich zober. Ja tu mám ľudí. Idem za tie. Kde si zas? Lež tam dobehnem. Zás mi tu vyskakujú invajty. Kámo, tu sú tri týmy. Idem. Fortnite je bez, dal som jeden kalajkov, to by som chcel vidieť. Kámo, oni mi ich povyžierali. Čo ti vyžrali? Neviem, ešte 4 sú tu, tak dávaj bach. Dole. Ten dostal inú kropenicu. Aha, aj toho nám vyhrali. Ja som dead. Dobre, nie som. A tomu druhému to pekne. Pali, obidvaja. Pekne. To ja zase je tu toľko lootu. No, tak by bolo dobré to využiť, ne? Nie, to tu nikto nepríde. Ome dneska už ti to neseká, nie. Lebo hrám cez boosteroid. Hlavne sa pohybuj. Poď sem hore. Počkaj. Poď hore. Kde si? Tu bola korunka, aha. Ale my ju nemôžeme, my už ju máme. Nevadí, budeme iba dve. To sa nedá, poď sem. Počkaj. Chcem vyčiť. Kámo, zlatá zbraň mi padla, keď ju vymeníme. To, ale toto mi daj! Neviem, hlavne potom. Prečo hraješ túto retardovanú hru? Prečo, Daniela, prečo sa tak debilne pýtaš? Dobre, poď, ideme preč. Nastup. Kámo, jaký trak máš, hej! To je traktor. Ty kamion. Dobre, to ľudia je. Pred nami. Bum. Dole. No zase si ho vyhodil. Čo? Ja sa preletal dobre. No, vidíš to. Ja mám 3. Otom je chvíľo, ja mám 3. Poď pokračujeme. Ja mám 3. No, to máš dosť. Má na to je pomery. Ahaha, vtipný. Ľudia. Ja viem, že som vtipný, ale kde sú ti ľudia? Aha, už ho vidím.
dole. Ďalšie, osem mi vyžiť. Kámo. Nemám ti aspoň ľud. Štvrtý. Ale mám do chtylov. Štvrtý, kámo, štvrtý. Poď, pokračujeme. Štvrtý výžier. Naspäť. No dočkaj, kde ideš? Ten naspäť, ideme preč. Kámo, ešte 17 ľudí je tu. No 15 vlastne. Dáme druhý vin. No, hádam, hej. No, to by bola halus. Nažhavený na to. Bolo to spomalenou rýchlosťou. Uba 35, určite sa sem zahráš voľa kedy. Jordan, prosím ťa. Haló, dvojka existuje, trojka existuje a najrychlejšia na kamióne je šestka. Nebaví ma to, poď. Tak. Bože. Pekne. Čo chalani, zahrajte si medzi sebou, keď chcete hrať. Ja dneska hrám ZDTX-om. Ideš von, dobro, uvozi si to. Kámo, tu budú ľudí, tam bolo kopu toho. Tu sú ľudia. Díky von kráv, že si bol. Ten je dole. Kámo, to bol tak blízko? Počkaj, tu je ešte druhý. Oproti nám tu ďalší. V tom krížku dajme brata. Mal to tu dva. Kámo, to čo majú? No jasne. Určite. Čo? Očovku nečítam chat, keď hram. Sorry chlapci, keď sa dohral, budem čítať chat. Áno, ten presne, ten ma dal dole. To je riskantné tam teraz. To uver, kámo. Dostanem sa nejak hore na tú vežu. Asi nie. Zajtra budeš mať čas? No, ale až do večeru zase. Čak večer. Kedy asi nevíš čo? Poď. Že neodzej sa, nebude to boleť, neodzej sa. Zaxiko, povedz Peťovi, nech sa ti ide učiť. Oláky, Zaxiko, ti to odkazuje, že sa môžeš zúčiť. No, Zaxič, určite. Nemám čas, teraz toto drtíme za vakazom. Ja ho poznám, to je môj spolužiak. No, ja sa dotrpávam spolužiaci na streamoch. Dobre, to sa mi ľúbi. Ja by som ťa mohol oživiť, čo? Tak ja neviem, na čo čakáš. Keď sa mohol byť mŕtvý. Ja
tam som videl zbraň. Počkaj, máš však ten borec, ten čo ti teraz písal do chatu, ten on mi volal. Áno. Aha, pred dvoma minútami. Počkaj, ale Gary, tam ich písal vácej. Tým chalanisko, čo ťa pozdravoval? Ten Laxitos. Aha. A na čo ti volal, keď ti tu odkazuje po mne? Neviem, čo niečo chcel. Pekne. Čo, po mne ďalej. Počkaj, nejdeš lútiť? Ja som naučený, parádne. Ale ja potrebujem. Nástup. Počkaj, to už nedočkáš tú chvílečku. Ja som auto. Hopiky, zaskáčame si, hopiky. To bolo ako vidíš? Nie, som sa preklikával z Windows. Aha. Ove, túto zbraň potrebujem. To chcem. Ja som zase mal debilnú brokovnicu a mňal ešte z nábojov. Nástup. Ibaj. Aha, ľudia, poďte, prejdeme ho. Pozor, tu ide, tu ide. A čo mám robiť? Mám 6 HP. Na piku, že ja nemôžem strieľať, dobre. Jedno HPko mi zostalo. Poď, ja mám oné džusiky. Počkaj, uteká nám loot. Ja mám džusiky, očúvaš? Áno, uteká nám loot. Tak nevadí, hej, nabrhu máš ďalší. Kamaráde, jedno hapko. Jordan, po tejto hre ideme... Bloodhunta. No hoď teď vysvíti tu ďalšie. Ešte máš? No to koľko ich máš? Nevím. Uvidíme? Zebral som ich dosť. No a poď sem, ešte mám ja. Ja mám aj lekárničku. Rústy, neprimem ti to, sorry. Chalaniša, keď chcete hrať, zahrajte si medzi sebou. Počkaj. Kde ideme? Stolka? Kámo, idem si posnip. Vieš, aká to je dobrá zbraň? Tá malá pištolka? Hoď mi nejaké náboje do snajperky. Mám? Tabulátor a taký dlhý veľký náboj. Toto? Dlhý veľký, toto nie, to si dobrý náboj. Tak nemám. Musím mať dlhý jeden veľký náboj. Nemám! Toto mám jedine. Ešte vyzeráky. No to nie. Nevadí. Super, teraz som vyhodil náboje. Díky moc. Neymar, čo si kúpil nový počítač? Nie. Ale hrám to cez Boosteroid. Jordan ťa pozdravuje. Co? Jordan ťa pozdravuje. Nie, Jordan, dneska hráme len vo dvojici. Neviem, kto je Jordan, toho nepoznám, podľa mňa. To je jedno, ale pozdravuje ťa. Kámo, poď sem. Poď hore. To sa ľahšie poví, jak sa spraví.
Metrej hore. Už idem, vydrž. A sem poď. Čo sa odmáš? Pozeraj. Čo sa odmáš? Dobre, ne? Dobre, dobre, dobre sme sa hýli. Kámo, a tu niekto robí vlajku, tak to je. Vlajku? Neviem, niečo sa tam načítava. Než odtiaľ tu sme prišli, nie? Tuším, hej. Náboje? Ale tu bude volať, lebo však tu je ona. Ľudia. Kámo, ten je rýchly. Som ho trafil iba raz. Nemám náboje! Kámo, dvakrát som ho hitol. Tu sú a hneď traja. A nechod za nimi. Prečo? Dochneš. Nevadí. To ty si veľa mňa, čo chceš? Vizardy, ty sa vypni tiež. Kámo, a tak. A to je robot, ty si navkal robota. Nie, není tam len robot. Aj ľudí sú tam. Hneď tam hore jeden podskakuje. Čulko, topku môže s tebou? Nie. Hrám len s Zetrixom. A toto je posledná hra. Aha, už ho vidím. Ja som ti hovoril, že tam není len bot. No ešte tu bude druhý. Poď. Počkaj, musím si náboj zobrať. Prečo? Ideme na hosť. Ja som tam ideme na hosť. Čo robíš? Nič, som sa preletel. Čau, Jodido, no už som sa najedol a ja už som stihol vyhrať ten zápas s Dezetrixom. Mám prvé víťazstvo. Kámo, jak to dopieruje zase? Jak? Neviem, veď hľadám ľudí. Naopak hýbaj, naopak som stranu. Idem, idem. Čau, čau, čau. Počkaj. Je to aj ďalší. Kokso! Jaká špina. To je zostal ženská. 45 mu zostalo.